Hráčem utkání zvolen Lukáš Raslín. Lukáš, je pro vás takový netradiční zápas, který jste začínal na lavičce. Jaké to bylo jít do takové trochu unavenější obrany? Tak ani neviem povedať, či to bola unavenejšia obrana, pretože ja sám som sa cítil unavený. Naozaj bol som dlhšiu dobu bez toho futbalu kvôli zdravotným problémom. Trošku to bolo vidno na kondícii, že naozaj tých pár liekov, ktoré som mal, tak zanechali stopy, ale som rád, že som sa vrátil späť. Samozrejme škoda toho, že vlastne už v úvodzovkách tie výsledky sa nezmenia, respektíve tá tabulka sa nezmení, pretože nás to veľmi mrzí, ale je to ďalší zápas za klub, v ktorom hrám, je to ďalší zápas v mojej kariére a chcem vždy odozdať maximum, či je to 10 minút, 15 minút, alebo to je celý zápas, takže som rád, že som opäť mohol nastúpiť. Vy jste sehrál klíčovou roli už od toho prvního gólu. Bylo to jen tak? Stihl jste odcentrovat jen tak, než to přišlo brankovou čáru? Z môjho pohľadu si myslím, že tam bola ešte nejaká rezerva, že to bolo možno neviem, 20-30 cm ešte pred lineou celým objemom, takže hneď som vedel, že ak sa skúma niečo, tak určite sa neskúma to, že či lopta prešla líniou alebo nie. Dal jste i gól, bylo to celé o trpělivosti, počkat si na ten správný moment, kdy vystřelit? Tak prvú strelu som mal podobnú, že som si hodil donútra a tá lopta sa nezatočila tak, ako som chcel. A potom tú druhú, tak aj možno super čaká, že to budem strieľať hneď, ale dvakrát som to tam sekol naznačenou strelou, tak ako v Teplicách a naleteli mi na to, som rád, že to tam padlo. Už jste to trochu naznačil, ale jak jste se cítil? Říkal jste, že jste dostal nějakých 20 minut a že to nebylo úplně jednoduché pro vás? Tak nebolo to jednoduché, hovorím, tie lieky, ktoré som mal, zanechali trošku stopu, vždy to zanechá na tej kondícii, ale som rád, že som späť a ostáva nám posledný zápas za týždeň a pripravím sa na to tak, že budeme chcieť vyhrať doma pred vlastným publikom a aspoň tak ich potešiť na koniec tej sezóny, keď vieme, že budeme samozrejme sklamaní z toho, že sme nezískali ani jednu trofej, ale pred nami dôležitá časť, ktorá je, a to je kvalifikácia Ligy majstrov. Moc děkuju. Páči sa, ďakujem.